Tak, príjemný podvečer. Želám všetkým, ktorí sa k nám pridali teraz. Všetci ste tu, predpokladám, z fitky. Je tu niekto, kto nie je fitkar? Super. Tešíme sa. Vítajte na prezentácii, tutoriále o tom, ako si dobre organizovať čas ako študent. A túto akciu organizujeme v spolupráci, alebo teda organizujeme ju ako Národ technické excelencie v spolupráci s fakultou. A našim speakerom dnešným bude Metod Rybár, konzultant v Innovatrixe, ktorý vraj už vyskúšal veľa systémov manažmentu svojho času. Ja som zvedavý, čo nám o tom povie. Možno, že sa aj ja niečo priučím, lebo ja teda v tom nie som až tak dobrý, ako sa tvárim. Takže Metod, máš slovo. Ďakujem. Nemáš to zapnúť. Mám to zapnúť, ak to zapnem. To sú to high-tech riešenia, vieš. Dobre. Ďakujem Kubovi. No, o čom sa dneska budeme baviť? Ten názov prezentácie hovorí sám za seba, ale na čo by som sa chcel zamerať, je prejsť si od začiatku až do konca, že o čom to je vôbec time management, na čo to je dobré. A aj nejaké praktické veci možno povedať, ale skôr sa teda dneska zameriame možno na taký všeobecný pohľad na váš čas. Lebo veľa ľudí sa nezamýšľa nad vlastným časom a to je chyba. A plánujeme možno, že aj druhú session, ktorú by som potom urobil tak viac prakticky, lebo mám veľmi zaujímavé cvičenia, ktoré mne osobne pomohli a veľa ľuďom pomohli. Takže ak bude o to záujem, tak pripravím aj niečo také, ale teda poďme na to. Ja by som chcel len pripomenúť, že určite ste tam väčšina boli minulý týždeň, ale ja som si to teda dneska pozrel, lebo dostal som echo, že tam tiež bolo niečo o kalendári a time managemente, tak aby som sa príliš neopakoval. A určite, ak ste to nevideli, pozrite si prednášku od Maja Šimka, ktorý tu bol teda minulý týždeň. Je to veľmi zaujímavé. A dúfam, že tiež nebudem veľmi kafrať tomu Kubovi do toho, čo hovoril, ale uvidíme. Dobre, tak začníme. Študenti si častokrát toto koluje medzi študentami, že ako si akože predstavujú, že ako funguje ten voľný čas. Že teda musia nájsť nejaký ten balans medzi voľnom, medzi social lifeom, alebo teda skupinovým životom, medzi tou školou, teda dobrými známkami a ešte sa popri tom aj vyspať. Nie je to akože, že úplne zlý pohľad, ale akože má svoje muchy. Potom sú takí, že pesimistickí študenti, ktorí to berú až tak, že nemôžu si vybrať dve, ale iba jednu proste. Že aj keď sa má mať dobré známky, tak aj tak sa to nedá s tým, že sa vyspíme. Že proste, že dá sa iba jedna vec. A tá zlá správa je, že ono je to v skutočnosti o mnoho zložitejšie. Že toho, čo máte robiť, nie sú tri veci, ale toho je strašne veľa. Od osobného času, kedy potrebujete sa o seba starať, mať nejaké hobby cez rodinu, cez nejakú, dajme tomu, prácu, alebo nejaké udržiavanie samého seba. Čiže je to o mnoho komplexnejšie a veľa ľudí ani nevie, čo všetko vlastne majú na zodpovednosti alebo čo je ich úlohou nejako v živote. A to sú častokrát úplne také drobnosti, že musíte sa najesť, musíte sa proste vyspať a toto neberieme ani do úvahy, že to musíme robiť a pritom nám to zabera strašne veľa z našeho dňa. No a k tomu nepristupujeme systematicky, tak to dopadne väčšinou nejako takto, že proste príde niekto za nami a pozve nás na pivo a že dobre, tak ideme na pivo, lebo nevieme, čo je pre nás priorita a nevieme, čo vôbec chceme od tej univerzity, dajme tomu, alebo od života ako takého. A keď je to úplne že zlé, že už neviete, čo ďalej, tak to môže dopadnúť aj takto. Že totálne proste rezignujete a proste ani nepôjdete do tej školy, si poviete, že to nemá zmysel, na čo som tu. A takže nie vždy je to zle, niekedy je dobré si uvedomiť, že tá univerzita nie je pre mňa, ale častokrát sa toto stane len za to, že s ním manažujeme ten čas dobre. Veľa ľudí si dáva novoročné predsavzatia a študenti si častokrát dávajú také, že novosemestrové predsavzatia. A ak ste si ešte nedávali, tak určite začnete dávať. Oni sú typicky také, že tento semester sa začnem učiť pravidelne a tento semester pôjdem na všetky prednášky. A takéto veci, čo si fakt dávate, že každý semester alebo každý nový rok. A čo si myslíte, že aká je úspešnosť, dajme tomu, že novoročných predsavzatí u ľudí? Že koľko ľudí sa im to naozaj podarí proste, že splniť si ich? Kľudne vykríknite, keď niekto máte tip.
10? 6? 5? Celkom sa triafate. 92% novoročných predsavzatí sa líha do 15. januára. Toto nehovorí o tom, kto to dotiahne do konca roka, ale do 15. januára. Čiže z tých 8 zvyšných percent, to väčšinou, neviem, to takúto štatistiku som ešte nedohľadal, ale tak boli ste celkom blízko, akurát, že do konca roka uvidíme, koľko to vydrží. A taká nejaká, podľa mňa, podobná distribúcia aj pri tých študentoch, pri tých novosemestrových predsavzatiach, že do toho týždňa vás prestane baviť chodiť na tie prednášky a prestane vás baviť, že učiť sa priebežne, však na čo, máme iné povinnosti, treba ísť na pivku a tak. Čiže som bol taký. Koľko ľudí si myslí, že im chýba motivácia? To je akože ten dôvod, že majú problém, dajme tomu, s time managementom, alebo majú stres, že ruky hoje. Kto si myslí, že to je tým, že vám chýba niekedy motivácia? Ale poriadne ich dajte, nechaj ostatní vidia. Dobre, čiže nie je to ani polovica, alebo cca polovica. Pre tých, čo si to myslíte, mám dobrú správu, že good news everyone, nejde o motiváciu, častokrát o návyky. A prečo je to dobrá správa? Pretože návyky sa dajú budovať celkom efektívne a keď si ich vybudujete dostatok, tak váš život sa brutálne uľahčí. Na návykoch je super to, že fakt nepotrebujete motiváciu. Návyky sú aj zlozvyky, dajme tomu. Že vy nepotrebujete motiváciu, aby ste si zapálili cigaretu. Proste, že to nepotrebujete, to je váš návyk. A častokrát akože tá závislosť napríklad na fajčení nie je ani tak o tom, že sme fyzicky závislí, ale je to o tom návyku, že ráno si ju dám s kávičkou. A častokrát na prestanie, dajme tomu, fajčenia, je najlepšie zrušiť ten návyk. Dajme tomu, že nedáť si ráno tú kávu a potom si ju nezapálime. A to sa dá aplikovať aj naopak. To sa dá aplikovať na dobré návyky. Čiže návyky vrátane zlozvykov sú automatické, nepotrebujú motiváciu a nevyžadujú si nejakú mentálnu námahu. Väčšina ľudí ale však pristupuje k životu alebo k všetkému, k škole, k práci ako nejakej sérii úloh. Čiže jednoducho berie to ako, že vie, čo mám spraviť. A na to, aby ste spravili nejakú vec, potrebujete tú motiváciu. A tej motivácie máte nejaké obmedzené množstvo. A keď si ju vyčerpáte proste na 2-3 úlohy, ktoré sú možno aj zbytočné, tak potom vám nezostane na to dôležité. Pritom, keď návyky, máte automatizované návyky na veľa vecí, tak tú motiváciu si nemínate. Čiže to je naozaj veľmi dôležité. Návyky sú aj dôležité, pretože nám pomáhajú prekonať prokrastináciu. Ako som už spomínal, nad návykami sa neprokrastinuje. Proste, že keď je niekto zvyknutý chodiť každé ráno behať, a určite takých ľudí poznáte, tak on proste behať ide, lebo to má návyk. Proste, alebo keď ste zvyknutí, že ráno si ubijete zuby, tak si ich umyjete každé ráno, nad tým proste nerozmýšľate. A to sú také návyky malé, ale dajú sa spraviť aj veľké návyky, ako učiť sa, ako pracovať pravidelne, ako pravidelne spať. Čiže že návyky sú super v tom, že keď to bola tá otázka, ako sa zbaviť prokrastinácie, jedna z najefektívnejších vecí je, že začať si budovať nejaké tie návyky. No a keď sa k tomu prída toto, čo už som raz ukázal, že čo všetko musíme balansovať, tak nájsť si motiváciu pre všetko z tohto jednoducho nie je možné. Ďalšia vec je tam prioritizácia, o tom sa budeme baviť tiež, ale návyky nám pomáhajú aspoň základné veci zautomatizovať a plniť ich bez toho, aby sme si míňali nejakú našu mentálnu energiu a snahu. Dobre, že koľko si myslíte, že máte cez týždeň voľného času? Opäť, kľudne, tipnite si. 48 hodín, 70. Nejaké iné? Koľko? Žiaden? Áno, aj žiaden môže byť. Toto je z americkej štúdie, ale na Slovensku to bude veľmi podobné. A veľa ľudí si neuvedomuje, že fakt, že spánok zabere veľa času, ale aj také veci, ako proste iba pripravovanie sa na prácu alebo jedenie a pitie vám zabije iba hodinu. Veľa ľudí si toto neuvedomuje, že hodina denne je strávená iba týmto. Dá sa to akože využiť aj na nejaké iné veci, ale častokrát je to úplne zabitý čas. Akože keď som počul, majú ono zbrúčal 8 hodín denne, tak vidíte, aká je realita. Že normálny priemerný študent stráví 3,4 hodiny denne učením na univerzite. A veľa ľudí nejde iba o to všeobecne, koľko máte času, veľa ľudí nevie sami, koľko majú času.
Keď sme boli pri tom kalendári, tak je veľmi dobré si spraviť také cvičenie, že vyplniť si kalendár všetkými drobnosťami celý týždeň a uvidíte, že koľko máte reálne voľného času. No a dôležité je to preto, lebo skade vychádza tiež prokrastinácie, že my máme pocit, že toho času máme dosť, až pokiaľ neprídu nejaké deadliny a zrazu zistíme, že ten čas nemáme, že máme čas iba na jednu vec, alebo ani na tú nie. Čiže keď viete dopredu, koľko máte reálne času, tak o mnoho bezpečnejšie si viete plánovať a o mnoho bezpečnejšie sa cítite, nie ste tak pod stresom a naozaj môžete ísť za tým, čo chcete. Veľa ľudí chce ľahké riešenia. Ľahké riešenia neexistujú, to veľmi rýchlo zistíte, ak ste to ešte nezistili. Existujú však všelijaké tipy a triky, lifehacky, Kubo už spomínal Pomodoro. A sú aj rôzne iné riešenia, ja na konci nejaké spomeniem. Je ich fakt strašne veľa, potom po tejto prednáške poviem aj na pivko, tak vám môžem povedať aj o viacerých. Ale dôležité je teda naozaj si uvedomiť, že ten time management a život ako taký je fakt, že práca a nič vám nepríde zadarmo. Že keď si chcete fakt ísť za svojím cieľom, tak tomu musíte dať nejaký čas a on sa vám potom vráti paradoxne. Že keď si začnete manažovať čas, v konečnom dôsledku budete mať o mnoho viac voľného času. Čiže je také paradoxné, lebo veľa ľudí si povie, že ja nemám čas si naplánovať proste deň alebo týždeň, tú polhodinku, ale keď to spravíte, tak v konečnom dôsledku máte 4 hodiny voľného času za tú polhodinu minimálne. Dobre, že to bola trošku taký úvod, motivácia. A teraz sa trošku poďme pobaviť, že ako vôbec na to, ako si manažovať ten čas. Cieľom je začať používať také techniky, ktoré sú dlhodobo udržateľné a umožňujú nám manažovať tie naše povinnosti a záujmy. Čo znamená, že sú dlhodobo udržateľné, že presne to nie je vec, čo spravíte jednorázovo, je jednoduchá a zachráni vám život, ale je to častokrát o tých návykoch, že každý deň sa posuniete trošku ďalej a každý deň sa nejako zlepšíte. Či už v time managemente, alebo v učení, alebo v cvičení, v hocičom. Ja spomeniem možno aj nejaké nástroje, spomeniem aj nejaké konkrétne veci. A dôležité je si uvedomiť, že tých nástrojov je veľa, ako už Kubo spomínal, čiže nájdete si to, čo vám sedí. Nie každému sedí napríklad Google kalendár, alebo Trello, alebo čo, ale je dobré si nájsť to, čo vám sedí a začať to používať. Čo je ďalšia dôležitá vec, že chceme meniť veci postupne a nie naraz všetko. Veľa ľudí za to zlíha v time managemente alebo v hocičom, že chce spraviť všetko naraz. A budete sa to učiť na softverovom inžinierstve, že najlepší prístup k práci je inkrementálny a iteratívny a to isté platí aj v živote ako takom. A na toto je strašne veľa štúdií, na to sú štúdie o top manažéroch, že najúspešnejšie sú jednoducho tí, ktorí pracujú iteratívne a inkrementálne. Nie, že poďme riešiť všetko naraz. Poďme zmeniť jednu drobnosť, vyriešme jednu a potom vyriešme druhú a tretiu a tak ďalej. Keď robíme napríklad niečo, že 30 minút týždenne, tak za týždeň to máme, že... Sorry. 30 minút týždenne, áno, za rok to máme, že 26 hodín. Čo sa zdá, akože, že 30 minút týždenne nie je až tak veľa, ale za 26 hodín sa dá ustihnúť celkom veľa. Toto sa napríklad veľa ľudí neuvedomuje a za to aj odkladá proste prácu. Si povie, že toto je príliš veľké, nemám na to čas. Ale fakt častokrát stačí, že 10 minút denne, 30 minút týždenne a zrazu sa začnú posúvať veci. A opäť dôležitá vec, že nevyhovárať sa a prijať zodpovednosť za svoj život. Toto tiež veľa ľudí veľmi rád robí, že hľadá akože vinu niekde inde a v niekom inom, alebo v okolnostiach, alebo proste v rodine, v židoch, hocičom. Akože fakt, že ľudia sú všelijakí. Ja teraz akože nechcem nikomu hovoriť do politickej orientácie, ale jednoducho, že keď nepríjmete zodpovednosť za svoj život, tak ťažko sa budete niekam posúvať. Ja nevravím, že svet okolo vás neexistuje. Existuje, vplýva na vás o mnoho viac možno, ako si myslíte. Ale jednoducho, keď nezoberiete tú malú časť, na ktorú máte vplyv a nezoberiete za ňu zodpovednosť, tak nemáte sa ako ďalej posúvať. Jordan Peterson, to je taká kontroverzná osobnosť, taký kanadský psychiater, a on rozprával taký krásny príbeh, podľa mňa, že jedna jeho pacientka sa dozvedela, že má proste nejakú nevyliečiteľnú chorobu a že všetko je zlé vlastne so svetom a mala proste také depresívne zrútenie. Ale ona z toho nakoniec vyšla pozitívne, že super, že keď je niečo zlé so mnou,
tak niečo s tým môžem spraviť. A to je pozitívna vec. Ale keby je niečo zle so svetom ako takým, tak s tým nespravím nič, lebo neviem zmeniť svet. Čiže fakt, že musíte začať od seba, to inak nejde. Ono to znie tak príliš americky premotivovanie, ja to tiež nemám rád, ale jednoducho to tak funguje, že ľudia, čo príjmu tú zodpovednosť sami za seba, za svoj život, tak tí sa fakt začnú posúvať dopredu o mnoho rýchlejšie ako tí, čo stále hľadajú nejaké problémy. Sú také dva dobré typy a triky, že ako sa pozera na ten svoj život. Jedno je ako na nejaký projekt. Tak ako sa naučíte pracovať na projektu na fakulte alebo v práci, tak normálne použiť tie isté metódy na svoj život, že má nejaké góly, má nejaké menšie úlohy, tásky, posúvať sa odniekal niekam. A druhý dobrý prístup je, že brať svoj život ako život nejakého kamaráta, ktorému chceme pomôcť. Možno si to neuvedomujete, ale častokrát, keď niekomu chceme pomôcť, tak sme o mnoho zaangažovanejší a o mnoho viacej energie do toho vkladáme, ako keď máme my problém. Proste, že keď kamarátovi je zle, tak spravíme všetko preto, opustíme proste, nepôjdeme do školy, rozveselíme ho, budeme venovať čas, ale keď nám je blbo, tak proste nevenujeme si ten čas. Nestaráme sa sami o seba. Čiže častokrát je dobré niekedy sa pozrieť na seba ako na niekoho blízkeho a starať sa tak o seba. Opäť teraz sme pri návykoch, ktoré som už naznačil. A teda bad habits, to sú tie zlozvyky. To je proste fajčenie, nespanie, neučenie sa, dajme tomu, keď treba. A treba si uvedomiť, že aké máme. Veľa ľudia nevie, aké má zlozvyky. Je dobre sa nad tým zamyslieť. Fakt, no je si sadnúť, zamyslieť sa na 10 minút a povedať si, OK, fakt, mal by som spávať pravidelnejšie. Mal by som sa lepšie stravovať, jem stále junk food. Mal by som sa začať učiť, lebo proste chodí vám na pivo na miesto. Ne. Ale to vám nejaké príklady. Pre každého to môže byť niečo iné. Čiže v prvom rade identifikovať, že čo sú moje zlozvyky, lebo tie vám berú strašne veľa času a je dobré sa ich zbaviť. Veľakrát si ale neuvedomíte vy sami, že čo sú vaše zlozvyky a veľmi dobré je pýtať sa jednoducho ľudí okolo vás. Lebo častokrát vám to sami od seba nepovedia. Ale keď sa ich na pive, alebo keď sa rozprávate, spýtate, že počuj, ja chcem sa zlepšiť, čo si myslíš, že v čom by som sa mohol zlepšiť, alebo čo ti nám nevadí, tak a prijať to proste s tým, nie, že začať sa vyhovárať opäť a hľadať nejakú vinu, normálne si to vypočuť a že OK, ďakujem. A zamyslieť sa nad tým, keď prídete na to, že OK, toto podľa mňa nie je môj zlozvyk, kašľa na to, ale možno zistíte, že máte nejaký zlozvyk, o ktorom ste ani nevedeli. Cieľom je teda budovať si návyky dobré, ktoré budete vedieť robiť dlhodobo. A návyky vám teda pomáhajú, mali by pomáhať plniť tie vaše dlhodobé ciele a nie vám nich brániť. Sú aj také dobré metódy, že môžete sa vlastne zbaviť zlozvykov a nahradiť ich dobrými návykmi. Fakt, že napríklad fajčíme, keď sme nervózni. Častokrát. Že ľudia si napríklad na toto navyknú a dá sa spraviť taká vec, že dobre, že ako si zlepšiť zdravie, že namiesto cigarety sa pôjdem prejsť. To je akože že fakt príklad. Alebo odkladáme úlohy, lebo sa nevieme rozhodnúť čo skôr, tak si môžeme povedať, že vždy spravíme nejakú jednu drobnosť. Čiže ide o to častokrát aj vybudovať si nejaké triggere na nové návyky. Že napríklad, keď robili experiment, že ako prinútiť ľudí používať zubnú niť, tak zistili, že keď im povedali, že čistíte si všetky zuby so zubnou niťou ráno po umytí zubov, tak strašne málo ľudí to začalo. Ale potom vymysleli behaviorálni psychológovia taký trik, že zajtra si jeden zub vyčistíte zubnou niťou. A keď už to budete mať nacvičené, tak pridajte druhý. A takto vlastne vybudovali ten návyk a potom už nemali problém s vyčistiť všetky. Lebo začali s jedným zubom. Tak ako som vravel, treba začať postupne v malom a postupne pridávať. A ideálne je teda minimalizovať úlohy a meniť ich na návyky. Transformovať ich na návyky. Napríklad to, že keď máme učiť sa a berieme to ako úlohu, že teraz sa mám naučiť na tento predmet a hodím si to aj dajme tomu do kalendára, ale mám to ako úlohu, musím na to nájsť motiváciu, tak čerpám si zo svojej motivácie. Ale keď budem mať ako návyk, že každý deň ráno, prvú hodinu hneď po sprche sa budem učiť,
a budem to robiť každý deň, tak po dvoch, troch týždňoch už nad tým nebudem ani rozmýšľať. Proste ráno stanem, dám si sprchu, hodinu sa budem učiť. A ako som vral, že keď toto budete robiť pravidelne, tak zaraz máte 7 hodín týždenne a máte naučený kľudne 1-2 predmety. A ako sa teda vybudovať ten návyk? Lebo to častokrát len nevedia, ako začať. Potrebujeme, tiež potrebujeme motiváciu na to, aby sme vôbec začali. Ale častokrát je to o mnoho menej motivácie ako na tú konkrétnu lovu. To, ako som vravel o tých zuboch, že nájsť si motiváciu na to, aby sme si jeden zub vyčistili zubnou niťou, je o mnoho jednoduchšie ako nájsť si na 30. Čiže treba začať niečím malým. Čiže v prvom rade povedať si, že ako začať, čo je najmenšia jednotka, v ktorej môžem začať a začať to robiť. A robiť to pravidelne, v pravidelnom čase ideálne a možno to aj naviazať na niečo, čo už robíme pravidelne. To je veľmi dôležité, že keď to ukotvíte k niečomu inému, tak je to o mnoho efektívnejšie. Vybudovanie návyku bežne trvá 1 až 4 týždne. To nie je vôbec veľa. Keď sa chcete naučiť pravidelne učiť, tak fakt vám, že keď to budete robiť 4 týždne v kuse, tak už vám to ani napadne potom ráno, že fakt sa budete učiť. A nemusí to byť ráno, môže to byť večer, môže to byť v noci, hoci kedy. Ja strašne som nemal rád, ani doteraz nemám moc rád umývanie riadov, ale som si dal taký návyk, že večer krmím zvieratá, máme dve mačky a psa. A jednoducho predtým som začal, že umiem riady, predtým, než ich nakrmím. Lebo to, že ich nakrmím, už som mal ako návyk. A jednoducho teraz už nad tým nerozmýšľam, a koľkokrát dojdem z piva alebo hocičo, a fakt sa mi nechce umývať tie riady a hovorím si, že kašlem na to, dneska ich neumiem. Ale potom prídem k tomu drezu a poviem si, že umiem ich. Lebo proste už je to ten návyk, už nad tým nerozmýšľate, nepotrebujete ani tú voľu. Môžete byť, to je ako to fajčenie, že môžete byť skalopevne presvedčený, že už si nezapálim. Ale potom proste si zapálite, lebo je to návyk. To isté sa dá spraviť aj pozitívne. Ja mám proste teraz večerné umývanie riadov ako fajčenie. Že jednoducho, aj keď to nechcem spraviť, tak to spravím. A toto sa dá spraviť so všetkým. Veľmi dôležité je mať ako keby nejaký dôvod, že prečo ten návyk chceme mať. Dostaneme sa k dôvodom a cieľom trošku neskôr, ale toto je dôležité si pri tých návykoch, že už sme teda spomenuli, že dobre má nejaký začiatočný bod, nejakú motiváciu, venovať tomu pravidelne čas 1 až 4 týždne a teda nejaký dôvod, prečo chcem ten návyk. Pomôže mi to v osobnom živote, pomôže mi to v škole, pomôže mi to zdravotne, že nejaký ten dôvod by tam mal byť k tomu. Dajú sa využiť aj externé motivácie, to aj Majo Šimko spomínal, že dať si keksy, keď to dám, alebo pozrieť si seriál. Toto fakt funguje, čiže to je ďalší spôsob, ako sa zosilniť tie zvyky. A tie triggery som už spomínal, čiže napojiť to na niečo, čo už robíme. Napríklad umývame zuby, tak k tomu môžeme napasovať hocičo, čo chceme začať robiť. Proste, ak sa nám to hodí ráno, máme na to čas, tak poďme do toho hneď po umytí zubov, spravím X. A robíte toto týždeň a po týždni už nebudete nad tým ani rozmýšľať. Dobre, tiež využívať pripomienky, akože povypínať si všelijaké Facebooky a Instagramy a neviem čo, čo vás stále vyrušuje, ale nastaviť si pripomienku, že to, čo chceme robiť, že učiť sa. Proste, lebo tie pripomienky sú fakt efektívne a keď ich budete plniť pravidelne, tak opäť vám potom ich už ani nebudete potrebovať. Dobre, dostávame sa k prokrastinácii. Už som naznačil teda, že nad návykmi sa neprokrastinuje. Jednoducho to nie je možné. Že aj keď to chcete, či je to zlozvyk alebo dobrý návyk, neviete nad tým prokrastinovať, lebo takto máte v sebe zažraté, taká automatika to je, že jednoducho to nedokážete. Ako ja a moje umývanie riadov. Že aj keď nechce sa mi to umyť, tak to proste umiem, lebo už to mám tak v sebe. Prokrastinácia môže mať rôzne dôvody. My si prejdeme takých 5 najtypickejších. A prejdeme si ich preto, že častokrát, iba keď si uvedomíte, že prečo prokrastinujete, tak vám to pomôže to začať fixovať. Napríklad návykmi. A je to akože 5 typov, ale neznamená to, že ste iba jeden typ prokrastinátora. Môže to byť v každej situácii, v každej roli životnej, v každej oblasti to môže byť trošku iné. Aj v závislosti od úlohy. Tak poďme si to prejsť. Prvý tých prokrastinátor je, že perfekcionista. Perfekcionista je človek, ktorý aj častokrát robí na tom, čo má robiť, ale robí na jednej časti, na jednej prkotine z celej tej veci
a robí ju dovtedy, pokiaľ nepríde deadline a potom buď nestihne všetko ostatné dorobiť, alebo to spraví tak zle, že celkový výsledok je zlý. Ale pritom tá jedna drobnosť je fakt vymakaná. Toto sa na fitke, akože bežne som zažíval také situácie, že niekto sa fakt piplal s grafickým rozhraním. Ale to zadanie, akože že bolo o objektovo orientované programovanie, akože grafické rozhranie tam mohlo byť hociaké aj škaredé, ale niekto sa tak piple s grafickými rozhraním, že príde deadline a bum, a niečo tam iba nabúcha a nemá splnené ani jeden z bod za zadania. Čiže toto je taký zvláštny typ prokrastinátora, lebo prokrastinujete vlastne tým, že pracujete na tom. A máte aj pocit, že na tom pracujete. Ale v konečnom dôsledku nepracujete na tom, čo máte pracovať. A toto si veľa ľudí neuvedomuje. Je také zlaté pravidlo, že 20% práce vytvorí 80% projektu a zvyšných 20%, aby ste dorobili, na to potrebujete zvyšných 80% času a efortu. Čiže častokrát stačí investovať prvých 20% do všetkých bodov, dajme tomu zadania, a spravíte 80% zo všetkého a potom môžete sa piplať, keď už máte všetko hotové. Ale nie je dobré proste investovať tých 100% do jednej veci, lebo tak veľa času na to miniete, že na zvyšné vám možno nezostane čas. Čiže to je prokrastinátor perfekcionista. Ďalší typ prokrastinátora je, že podvodník. Toto je veľmi bežné, hlavne v intelektuálnych povolaniach, ako napríklad informatika vo všeobecnosti. V podstate ide o to, že sa bojíte začať niečo robiť, pretože sa bojíte, že vás odhalí vaše okolie, vaša sociálna skupina, ako neschopného. A deje sa to preto, lebo napríklad informatika je také široké odvetvie, že aj keď ste iba Java programátor, tak vaši kolegovia vo veľa smeroch budú napríklad vedieť o mnoho viac ako vy. A keď počúvate, ako na obede debatujú o nejakej jednej veci a vy tomu absolútne nerozumiete, môžete mať začať pocit, že o tom neviete nič. A keď sa vám toto deje dostatočne dlho, tak sa začnete báť robiť veci, aby neodhalili, že vy nič neviete. A dobrá správa je, že nikto nič nevie, čiže vôbec sa nemusíte báť. Akože je aj taká druhá mentálna rezonancia, kedy sú ľudia myslia, že všetko vedia, ale tak to není ten prípad proste. Že netreba sa báť, keď sa cítite, že niečo neviete, a hlavne na univerzite, to je najlepšie prostredie, tu sa absolútne toho nemusíte báť, môžete ísť za cvičiacim, môžete ísť za prednášajúcim, za kolegom, za starším. Toto je najlepšie prostredie, kde využíva to, že neprokrastovať kvôli tomuto. Že zistí môj kolega, môj spolužiak, že niečo neviem. Ste tu o to, aby ste sa učili. Čiže ak sa bojíte, že Ježiš si povedia, keď sa opýtam na prednášku alebo na cviku takúto prkotinu, tak sa nebojte, lebo pravdepodobne 80% ľudí vo miestnosti tiež tú prkotinu nevie. Ďalší typ prokrastinátora je, že znechutený. Toto je asi také celkom jasné, že jednoducho vás to nebaví. Že to môže byť predmet, ktorý vás nebaví, to môže byť proste nejaká úloha doma, čo máte spraviť, oprať, umyť tie narady, neviem čo. Častokrát sa tieto nudné úlohy alebo povinnosti dajú eliminovať. A to veľa ľudí nevie. Naučiť sa povedať nie. Že jednoducho toto nespravím. Napríklad doma nutia vás, neviem čo, vysávať a vás nebaví vysávať, tak akože veľa ľudí sa toto bojí povedať, ale prečo nepovedať rodičom alebo spolujúcim alebo čo, počom mňa nebaví vysávať, ale kľudne umiem riad. Nevymeníme si to. Častokrát sa dajú eliminovať tie nudné úlohy, a to aj na škole alebo v práci, že častokrát, keď si vyberáte projekt, tak máte možnosť si vybrať niečo, čo vás bude baviť aj na fakulte. Toto sú najlepší kandidáti tiež na tie zautomatizované úlohy. Čiže fakt, že umývanie riadov nebaví ma to, ale musím to robiť, tak proste spravím z toho nejaký návyk, že to spravím proste na šupu a vybavené. A to môže byť také, že nebaví ma umývať riad, tak vždy, keď dojem, tak umiem ten tanier. A takéto drobnosti. A to sa dá robiť so šeličím. A veľmi dobre, toto je najefektívnejší spôsob, kedy využiť tie odmeny. Keď ma to fakt nebaví, tak si povedať, že dobre, keď to dorobím, tak si dám to pivo, dám si proste čokoládu, pozriem si seriál alebo niečo také. Ďalší prípad je, že zavalený. To je asi najbežnejšie na fitke, alebo možno druhé najbežnejšie. Keď máte jednoducho pocit, že máte toľko povinností, že neviete, kde začať, a sa dostanete do bodu, že nerobíte nič. A to je veľmi bežná situácia. A je to celkom jednoduchá cesta von, že zoberiete jednu vec a začnete ju robiť.
akože nič jednoduchšie nie. Častokrát sa neviete rozhodnúť, že ktorá vec je dôležitejšia, alebo s ktorou začať. A tam prichádza presne na rad prioritizácia, ku ktorej sa za chvíľku dostaneme. No a toto je úplne najbežnejší spôsob prokrastinácie na univerzite, a to je pozitivista takzvaný, ktorý si myslí, že najlepšiu prácu a najlepší výkon podáva pod stresom. Že jednoducho, keď mi príde deadline, tak tedy zapnem všetko a proste dám to za dve noci a bude to paráda a bude Ačko a neviem čo. A väčšinou to tak nedopadne, teda v 99% prípadoch to tak nedopadne. Čiže tu opäť prichádza nejaké plánovanie, uvedomovanie si, koľko mám voľného času a začať proste pracovať na tom priebežne. Prokrastinovať musíme nad niečím, čo sa s tým snažím povedať, že keď už sa sami pýtate niektorí, že ako prekonať prokrastináciu, očividne chcete niečo robiť. Prokrastinujete jednoducho na niečím, odkladáte niečo, čo by ste mali robiť a nerobíte to. To je definícia prokrastinácie. A aby sme teda nezabudli, čo vôbec chceme robiť, toto už tu padlo aj od Maja Šimka, aj od Kuba, je dôležité si zapamätať, čo chceme robiť a častokrát si napísať tie úlohy. A toto je normálne, že potvrdené mnohými výskumami, že keď si zapíšeme, čo chceme spraviť, tak máte fakt, že okolo 50% väčšiu šancu, že to naozaj spravíte. Čiže zapisovať si tie úlohy a postupne na nich pracovať je veľmi, veľmi silný tool. Čiže robte to, zapisujte si veci, čo chcete robiť a potom máte o mnoho väčšiu šancu, že ich naozaj spravíte. Cieľ je teda mať všetky svoje úlohy na nejakom jednom mieste, to tu už Kubo spomínal. Na jednom mieste znamená, že treba sledovať všetky možné zdroje, messenger, e-maily, debata pri pive, prednáška, zápočet, otyčo. Zhromažďovať všetko na jednom mieste a výhoda toho, že keď to máte na jednom mieste, že to máte zapísané, tak potom viete tú prioritizáciu robiť o mnoho efektívnejšie, lebo vidíte, čo všetko máte v tej svojej pipeline, čo všetko musíte spraviť. Tak jednoducho o mnoho lepšie sa v tom prehrabiete, ako keď máte niektoré úlohy v e-maili, niektoré máte proste na školskom e-maili, potom máte niečo na Trelle, potom máte niečo v zápisníku a potom ste zavalení. Lebo vlastne ani neviete, čo všetko máte robiť. Čiže je to fakt, že veľmi efektívne mať všetko na jednom mieste a potom sa pozriete, OK, s týmto začnem, toto je najjednoduchšie, alebo toto musím teraz ako prvé spraviť. Čiže to dobré v tom, že keď to máte zapísané a začnete to vyškrtávať, že dan, tak to je veľmi super pocit a veľmi dobrý motivátor do budúcna. Čiže či je to Trello karčička, ktorú presuniete do dan, alebo je to to-do list, ktorý si odškrtnete, že spravené, tak to je strašne dobrý normálne dopaminový efekt na úrovni mozgu, čiže to Majo Šimko načal a takéto veci fakt fungujú. A toto veľa ľudí nevie, že iba 3% ľudí toto robí. Je to akože prieskum z Ameriky, čiže na Slovensku to bude možno ešte menej. No a teraz si zoberte, že keď to, že si začnete zapisovať tie úlohy, vám zvýši úspešnosť o 50% a zaradíte sa medzi tieto 3% ľudí, že ako budete o 5 rokov pred ostatnými. O to vlastne ide, že proste v dnešnej dobe udržať krok s dobou a hlavne držať krok s ostatnými a dostať sa medzi najšikovnejších. Čiže zapisovanie si time management vás radí akože fakt, že do 1 až 3% ľudí. A to nie je len tak. Dobre, a vraciame sa k tomuto. Toto je podľa mňa úplný základ prioritizácie, ktorá vás možno najviac zaujíma. A to je teda povedať si, čo vôbec všetko chceme od života. Akože toto je taký ilustračný obrázok, že nie je tu napríklad ani študent, lebo takých som nenašiel, ale tak máte, dajme tomu, že toto je študent, tu je váš voľný čas, tu máte rodinu, nejaký personálny SNS, tam môže byť hocičo, to môže byť, že športovec, to môže byť, že manžel, to môže byť otec, to môže byť dieťa. A volá sa to častokrát životné role. A každých máme niekoľko. Nemáme iba jednu, nie sme iba študenti, sme aj deti, sme aj súrodenci, sme aj priatelia, sme výskumníci. Podľa toho, čo nás v tom živote častokrát napĺňa, sa to definuje. A celé sa to točí okolo toho, že čo vlastne chcete od života. A toto tiež veľa ľudí nemá. Jednoducho veľa ľudí nevie, čo chce od života. Že keď budú mať proste, dajme tomu, tých 65 rokov a budú mať oslavu narodenín,
Takže čo chcú, aby tam o nich povedal ich priateľ najbližší, že aký mali život? To veľa ľudí nevie. A keď to neviete, tak potom ako si viete naplánovať najbližší týždeň? Ono to znie ako, že tak debilne, ale že ako máte motiváciu ísť zajtra do školy, keď neviete, že čo chcete od života? Čiže zamyslieť sa na tie dôležité a ide teda o to, že tie všetky bublinky, vybrať z nich tie dôležité a povedať si, že pre mňa dajme tomu priorita teraz to štúdium a toto druhé je trošku menej prioritné, to tretie je trošku menej a pousporiadavať si jednoducho moje životné role od tej najdôležitejšej po to najmenej dôležitú. Je to veľmi užitočné v tom, že keď tieto role máte a máte ich jasné, máte ich napísané, teraz máte dve úlohy a máte čas iba na jednu. A väčšina ľudí v tomto momente zostaje zablokovaná. Nevedia, čo majú robiť. To môže byť proste, že mám ísť na pohreb babky, alebo zajtra mám proste dôležitý pohovor do práce. A teraz, že čo je dôležitejšie pre mňa? Že rodinné vzťahy, alebo proste pracovný život. A keď to máte jasno, tak nezaváhate ani na moment jednoducho. Keď je pre vás dôležitá rodina, tak pôjdete na ten pohreb. Keď je pre vás dôležitá práca, pôjdete na ten pohovor. A ani jedno z toho nie je zlé. To fakt nie je o tom, že niekoho súdiť, ale keď v tom vy máte jasno, je to pre vás dôležité, tak to tak jednoducho je. A to tak môže byť so školou, to tak môže byť s hocičím. Čiže keď bude pre vás, dajme tomu teraz univerzita na prvom mieste, tak by ste mali ísť proste, dajme tomu, na to pivo fakt, že raz za čas. Lebo je dôležité udržiavať aj tie ďalšie veci. Vždy sú tam akože nejako, ale budete sa venovať tej škole prioritne. A keď je pre vás najdôležitejšie, akože vy dajme tomu nejaký oddychový človek, tak to bude najväčšie a budete chodiť na tie piva a toto bude proste malinké, alebo toto študent bude fakt, že malinké. Čiže každý si to musí nejako usporiadať sám a na toto, ako som spomínal, sú všelijaké cvičenia, ktoré si možno dáme niekedy na budúce. Ja sa skoro som zabudol. Role sa počas života samozrejme menia, aj keď to možno je jasné, ale to, že teraz ste študent, že samozrejme niekedy nebudete študent, ale sa to celé mení, čiže dobre je to prehodnocovať. A dôležité je si pritom uvedomať, že okruh našich schopností a nášho dosahu. Veľa ľudí akože chce zmeniť svet, ale nevie si ani proste zaviazať pomaly šnúrky na topánke. Keď to tak mám povedať, že treba začať s tým, čo viem zmeniť. To je zase o tej osobnej zodpovednosti trochu a o tom, že čo sú tie moje ciele, čo sú tie moje role. Čiže dajme tomu dobre, zaujímam sa o politiku, ale teraz, že keď chcem zmeniť politický systém na Slovensku, tak musím do tej politiky aktívne vstúpiť a začať to robiť. A akože venovať 4 hodiny denne čítaním článkov o politike a debatovaním prípiva neviem čo, keď v konečnom dôsledku ani nepôjdem voliť, nie je veľmi efektívne. Asi sami uznáte, že proste strácate 4 hodiny denne na niečom, čo vôbec nejako nemení váš život. Čiže dôležité si uvedomiť, že čo chcem, a potom buď tomu venovať čas, alebo keď tomu nechcem venovať čas a nie je to v mojom dosahu, tak sa na to vykašľať proste. Alebo venovať tomu o mnoho menej času. Dobre, teraz sa dostávame k cieľom. Toto je taká korporátna vec, že SMART. Oni sa určite stretnete sa s ňou, keď si budete určovať tzv. KPIs v práci. Čiže Key Performer Indicator. A ono to znie veľmi korporátne, aj to častokrát je veľmi korporátne a častokrát tie KPIs vo firme sú veľmi debilné, ale je veľmi efektívne ich používať vo svojom živote. Proste povedať si, čo chcem dosiahnuť, čo je ten môj cieľ, ale potom si stanoviť ciele. A tie ciele, keď si stanovíte tak, že budú špecifické, nie tak, že začnem cvičiť, ale tak, že chcem na konci roka zdvihnúť 100 kilo na bench press. Alebo chcem zabehnúť polmaratón. Proste, že špecifické. Je to proste presný počet kilov, presný počet kilometrov. Keď je merateľný, opäť, keď je špecifický, je častokrát aj merateľný. Už si môžete merať, že ako sa k nemu približujete, koľko ste ho zabehli, koľko ste ho zdvihli. Čiže dosiahnuteľný. Ak si dáte cieľ, ktorý nie ste schopní dosiahnuť, tak budete jednoducho sklamaní. A veľa ľudí si dáva také ciele. Fakt, že chce zmeniť svet, ale jednoducho ešte nie na takej úrovni, aby ho zmenilo. Treba ísť postupne. Treba si dať niečo, čo je trošku za našou hranicou, ale nie tak ďaleko, aby sme tam nedobehli v nejakom krátkom horizonte. Ideálne v priebehu najbližšieho roka, v priebehu najbližších 5 rokov. Keď si dáme nejaký cieľ, ktorý trvá splniť, dajme tomu 30 rokov, tak budeme permanentne frustrovaní.
Čiže by mal byť relevant, to je ten okruh vplyvu. Mám na to vplyv? Alebo chcem tomu venovať čas? Keď nie, tak to nemá byť pre mňa žiadny cieľ. A čiže by mal byť našedulovaný. Čiže presne si dať nejaký timetable, kedy to dodám. Zabehnem to vtedy a vtedy, zdvihnem to vtedy a vtedy. Budem na tom pracovať toľko a toľko týždene. Čiže najdôležitejšie je to si uvedomiť, že máme ten limitovaný čas a všetko nestihneme. A tie ciele, keď si takto nastanovíme a máme tie role v hlave, tak potom sa nám o mnoho ľahšie plánuje. A vieme, čo je pre nás priorita, vieme, čomu venovať čas. Pri tom plánovaní existuje takéto, sa to volá, že Eisenhowerov kvadrant, alebo proste po nejakom americkom prezidentovi, teraz si nespomeniem presne, neviem. A je to veľmi užitočné. Sú tam 4 kvadranty a tu vľavo sú také veci, že important, dôležité a akútne. A veľa ľudí je zavalený takýmito vecami. Lebo proste, že je veľa vecí, čo vyzerajú dôležité a sú urgentné. Asi myslíš, že je zavalený takýmito vecami. Ale častokrát sú zavalený týmito vecami. Že oni nie sú urgentné, nie sú dôležité, ale sú urgentné. A nie sú urgentné častokrát ani dôležité pre nás, ale sú urgentné pre niekoho iného. Čiže dajme tomu, náš šéf potrebuje niečo spraviť a nestíha, tak dojde za vami, že počúvaj, potrebujem do zajtra, aby si spravil toto a toto. A vy máte možno niečo, čo je pre vás dôležité a urgentné, ale je to váš šéf, tak vrhnete sa po tomto. A to nie je najlepšia stratégia. Akože povedať nie, ako som spomenul, je jedna z najdôležitejších vecí v time managemente. Teraz akože poslať šéfa do pečka nie je úplne najlepší spôsob, ale dá sa to odkomunikovať jednoducho. Čiže vždy, keď si plánujete týždeň, keď si plánujete život, keď si plánujete nejaké úlohy, je dobre sa zamyslieť, že dobre, je to vôbec dôležité predo mňa? Či je to important? Ak je to important, super. Ak to nie je important, tak možno by som sa mal toho zbaviť. Určite by som sa mal zbaviť tohto. Čo nie je dôležité, čo nie je urgentné. To sú častokrát také veci, že 12 hodín hrať lolko, alebo podobné veci. A teraz neviem, že hrať lolko je zlá vec. Ona môže byť napríklad takáto. Môže byť dôležitá, ale nie urgentná, lebo si pritom oddychneme. A oddychnúť si akože nie je zlá vec. Ale keď už to fakt robíte obsesívne dlho, tak sa to dostáva sem. A tento kvadrán opäť, že pokiaľ to pre vás nie je dôležité, aj keď je to urgentné, nemusíte tomu venovať väčšinou čas. Proste keď niekto iný od vás niečo chce a pre vás to nie je dôležité, nie je to relevantné k vašim úlohám, vašim cieľom, prečo by ste to mali robiť? A väčšinou sa dá nájsť spôsob, ako to nerobiť. Nie vždy sa to dá, ale veľakrát sa to dá. Dobre, toto sa už pýtal Majo Šimko, bola to tak polovica, tak iba rýchlo, že či sa zmenil nejaký pomer. Kto používa kalendár? OK, čiže stále tak polovica. A koľko ľudí si plánuje svoj ďalší týždeň? To ma skôr zaujíma. 1, 2, sú tu nejakí, čiže zopäť zo 10 ľudí možno. Super. Plánovanie týždňa je jedna z najdôležitejších vecí, čo vás posunie ďalej. Proste keď už máte tie svoje role, keď už máte tie svoje ciele, a keď používate ten kalendár, zápisník, začne sa vám to tak skladať. A potom, keď si nájdete fakt, že pol hodinu týždenne, alebo hodinu možno do začiatku, čím dlhšie to budete robiť, tým automatickejšie to pre vás bude a rýchlejšie. Tak a naplánujete si proste najbližší týždeň, tak sa posuniete milovými krokmi, lebo zrazu spravíte tých 10 minút za ten týždeň na nejakej drobnosti, ktorú ste odkladali dlho. Alebo proste uvedomíte si, že máte 2 zápočty budúci týždeň a nezistíte to deň predtým, čo sa tiež častokrát stáva. A častokrát si fakt stačí sadnúť raz týždenne k tomuto a naplánovať si týždeň. Napríklad mne sa veľa ľudí celkom smeje, lebo mám aj Google kalendári nastavený víkend, týždeň, že mi začína sobotou, ako moslimovia. Ale to len preto, lebo ja si piatok večer plánujem ďalší týždeň. A tým pádom mi začína sobotou, tak proste si ho plánujem odtedy, kedy mi začína. Ale dobré je proste fakt, že vybrať si nejaký deň pravidelný, opäť vytvoriť z toho návyk, že aby ste to neprestali robiť. Robiť to pravidelne, keď to budete robiť týždeň, dva, tak už to budete mať zažité a uvidíte, kam sa posuniete za tie 4 týždne, čo trvá na vytvorenie návyku, keď začnete postupne pracovať na tom. Dobre je to robiť teda fakt, že piatok, sobotu, nedeľ, nie je to dobre robiť pondelok ráno, lebo pondelok ráno väčšinou budete tak zavalení všelijakými vecami už, že si na to fakt nenájdete čas. Thank you.
Teraz sa budem možno trošku opakovať s Majom, ale dobre je teda znižovať granularitu, ako keby tých úloh, že nie je dobre si naplánovať, že učenie 8 hodín. Proste to nie je dobrý spôsob, ako si plánovať čas, ale povedať si dobre, že tuno dve kapitoly alebo dve prednášky si zopakujem a bude mi to trvať hodinku, dajme tomu, alebo pol hodinku a tuno si zopakujem toto. Lebo keď si dáte príliš veľký blok, tak sa na to pozriete a že no však mám čas, mám na to 8 hodín a začnete proste fakt, že prokrastinovať, lebo však máme čas a neviem čo a dobehne sa to, čiže nie, nie. Treba znižovať tú granularitu, pokiaľ vieme. Ľudsky uchopiteľné úlohy sú, že polhodinové až hodinové. Na to je čiže celkom veľa výskumov. Ak si naplánujete niečo na viac ako hodinu, tak väčšinou ste neodhadli dobre, koľko vám to bude trvať. A odhadovanie, to je proste veda sama o sebe. Predpovedať je ťažké, hlavne budúcnosť, ako sa hovorí. Čiže fakt, že pokiaľ ste si není istí, že vám to bude trvať pol hodinu, hodinu, tak je to dobrý kandidát na to, že vybrať si iba jednu časť a tú si naplánovať a potom nadviazať. Lebo tým, že na tom začnete robiť, tak zistíte, že koľko ešte ďalej práce vám to bude trvať. A možno zistíte, že to spravíte za pol hodinu a super. Ale je to lepšie, ako si naplánovať, dajme tomu 5-6 hodín a na konci zistíte, že ste sa veľmi neposunuli a potom ste z toho frustrovaní. Každý task by mal byť teda jasný a spraviteľný do hodiny ideálne. Ja to nie vždy tiež tak robím. Hlavne pri taskoch, ktoré už robíte pravidelne a viete, že vám trvajú 2 hodiny, tak nemá zmysel to veľmi rozbíjať. Ale mal by byť teda jasný, napríklad použiť tú smart, a aby bol splniteľný, dajme tomu, do tej hodiny. Napríklad, že keď si chcem naplánovať dovolenku, tak nespravím to tak, že dám si presne tých 6 hodín a že idem vybrať dovolenku, ale si dobre, že najprv si určím rozpočet. A potom si, dobre, že spravím si list miest, kde by som chcel ísť. A potom si spravím toto. A môže to byť pekne 15-20 minútové bloky a o mnoho systematickejšie sa dopracujete k cieľu. Lebo veľa ľudí tak, že chcem si vybrať dovolenku, otvorí si nejakú web stránku, kde ponúkajú dovolenky a teraz ich zmanipulujú reklamy a zľavy a neviem čo. Tomuto sme strašne akože náchylní, nechať sa manipulovať reklamami, aj keď si to nemyslíme. A keď začnete, dajme tomu tým, že fakt, že poviete si, aký máme rozpočet, tak už nebudete tak ľahko manipulovateľní, lebo vy viete, koľko chcete minúť a keď si poviete potom, že dobre, a chcem ísť asi tam a tam, tak už viete aj, kam chcete ísť a čím viac detailov si dopredu pripravíte a takto postupne a rozbijete si to a až potom začnete riešiť ako keby ten problém a to nemusí byť vybranie dovolenky, to môže byť hocičo, tak na konci o mnoho menej budete náchylní k tomu, že vás niekto zmanipuluje alebo dostane niekam, kam by ste nechceli. Čiže, čo sa hlavne týka toho typu prokrastinátorstva, že zavalený, častokrát ľudia nezačnú robiť na veciach, lebo vedia, čo je, dajme tomu, ten prvý krok, ale nevedia, čo by mali robiť ďalej. A to vôbec nevadí, ako som povedal, že keď spravíte ten prvý krok, tak častokrát počas toho zistíte, čo je ďalej. Čiže netreba sa toho vôbec bať. Ak viete, že tam sa chcete dostať a prvý krok k tomu je možno toto, tak spravíte tú prvú vec a uvidíte, že či to je cesta alebo nie. Možno zistíte, že to nie je cesta. Ale uvidíte, že dobre, že možno to pôjde tady to. Dobre je také triky ešte, že odhadnutý čas si vynásobí trojnásobne, hlavne pokiaľ sa do toho nedostanete, ale takým spôsobom, že nemyslíte pri tom odhadovaní na to, že si to vynásobíte, lebo sami seba sabotujete. No len sa zamyslíte, že koľko si myslíte, že vám to bude trvať, potom to vynásobte trojnásobne a až potom si to dajte do kalendára. Ďalší dobrý trik je, že nevyplniť si viac ako polovicu dňa. Lebo vždy sa dejú veci, ktoré nemáme naplánované. To sú väčšinou tie urgentné a častokrát dôležité. A keď si vy vybugujete celý deň a teraz prídu takéto veci, tak sa vám rozbije celý schedule a zase ste v strese, zase neviete, čo máte robiť a tak ďalej. No v konečnom dôsledku, keď si plánujete ten týždeň, tak ide o to uvedomiť si vaše role, uvedomiť si vaše okruh záujmu, mať nejaký plán, kam sa chcete dostať, mať nejaké ciele, potom sa vrátiť k tým daným kvadrantom a vybrať si na najbližší týždeň úlohy, ktoré sú tu, ktoré sú dôležité, ale neurgentné, lebo na tie najčastejšie zabúdame. Častokrát akože tie naše fakt ciele, čo by sme chceli dosiahnuť, ale nevenujeme im ten čas, ktorý by sme chceli venovať. A keď si fakt, že každý týždeň naplánujete pre každú rolu, ktorú chcete v živote plniť, jednu drobnosť na 10 minút, na pol hodinu, na hodinu z tohto kvadrantu, tak uvidíte, kam sa začnete posúvať fakt z týždeň na týždeň.
Že to bolo také intro, to time management, ešte nejaké typy a triky, asi opäť som ich sem dal a Pomodoro jedno z nich, takže to mi už Kubo vyfúkol. Ale keď ste sa pýtali, že ako skončiť s prokrastináciou, existuje takáto super stránka, že whydoiprocrastinate.com je super na prokrastináciu inak. Že vlastne prídete tam, dáte start a je tam asi 5-10 otázok, ktoré vás dovedú na konci k dôvodu, že prečo asi v tom momente prokrastinujete. Je to taký jednoduchý typujem decision storm, možno je to machine learning, to ja neviem. Ale fakt, že toto je celkom dobrý taký tréning, že keď sa pristihnete pri tom, že prokrastinujete, skúste si prebehnúť taký krátky kvízik a potom si prečítať, že tie dôvody a sú tam, najlepšie na tom je, že sú tam aj nejaké návody, ako prekonať tú fázu prokrastinácie. Čiže lepšie ako prokrastinovať niečím iným je možno spraviť si toto a niečo sa aj dozviete. Toto je Zero Inbox, je taká metodológia, alebo ak to nazvať, že tak ako čítate, že proste mať prázdny inbox väčšinu času, vašu mailovú schránku. A je to, väčšina ľudí to pokladá za nemožné, proste robia všelijaké veci, vytvárajú sa priečinky a presúvajú si to neviem čo. Toto som akože trošku ukradol jednému týpkovi, čiže zo Slovenska, čo mal takú prednášku pre učiteľov, ale páčilo sa mi, ako to mal podložené. A citoval tam teda štúdiu, kde normálne merali, že koľko trvá niekomu nájsť nejaký e-mail, s tým, že keď je zarchivovaný len tak medzi všetkým cez Searchbox a cez tieto akože priečinky a neviem čo, a vždy boli rýchlejší tí, čo použili Searchbox. Jednoducho dneska sú tie vyhľadávače také efektívne, že robiť si nejaké priečinky a neviem čo je úplne sprostosť. A Zero Inbox je o tom, že neotvárajte si e-mailovú schránku prvom rade každých 15 minút, 10 minút na mobile, vypnete si notifikácie na e-mail. E-mail nie je chat, e-mail nie je telefón, na e-mail sa neodpovedá proste do 5 do 10 minút. Keď vás niekto chce skontaktovať, tak nech vám napíše proste fakt na Messengeri, nech vám zavolá, na to sú lepšie kanály. Čiže prvom rade by som odporúčal fakt, že vypnúť si notifikácie, a nie len na e-mail, ale takmer na všetko. Potom, nie je dobre začať ráno s e-mailom. Napríklad, čo tu bola tá otázka pre Kuba, že kedy je dobré, alebo že aké sú tie fázy dňa, tak najhoršie, čo môžete spraviť, je presne otvoriť si e-mail ráno, lebo vás tam čakajú úlohy od niekoho iného. A zrazu, namiesto toho, aby ste to, čo mali, to, čo máte, dajme tomu, naplánované na ten deň, sústredili energiu na to, tak už máte proste v pozadí, že toto budem ešte musieť, toto ešte budem musieť, proste nie. Fakt, že ja som toto začal robiť relatívne prednedávnom, som si myslel, že ja som konzultant, čiže ja komunikujem proste s ľuďmi, to je moja práca, ale ja som začal robiť to, že si väčšinou prvýkrát otvorím e-mail po obede. Proste, že keď som najdený, keď aj tak ste vypnutí, lebo proste vám trávi a neviem čo, si prvýkrát otvorím e-mail, mám tam vyhradenú na to hodinu každý deň a idem e-mail za e-mailom. Proste otvorím e-mail a teraz dá sa vyriešiť do 5 minút, stačí akože odpovedať, dobre, bum, odpoviem, archive, vybavené, super pocit, lebo ste proste sa zbavili e-mailu. Teraz, že dobre, toto vyzerá na dlhšie. Tak čo spravím? Tak si to dám do toho môjho backlogu, vytvorím si kartičku, dám si tam link a Gmail napríklad, ak používate Gmail, má takú super vec, že snooze, to je na konci akože e-mailová riadka, také hodinky a môžete si to snooze na ďalší deň, na týždeň, na hocičo. A proste zase, bum, vyriešené. Ak to nie je fakt, že dôležité, akútne, treba toto riešiť teraz a je to na dlhšie, tak si to len zapíšte a snúzite si to. A jednoducho po tej hodine máte prázdny inbox, super pocit a je to o mnoho lepšie, ako keď otvoríte ten e-mail, máte tam 14 000 neprečtených e-mailov a sami neviete, čo skôr. Ten týpek, od ktorého toto som trošku ukradol, mal tam také super prirovnanie, že predstavte si, že by ste sa správali k vašej schránke, tak ako vašej e-mailovému účtu. Čo akože možno znie blbo, ale tak e-mail mal nahradiť klasickú poštu. A teraz, že chodili vám faktúry do schránky a vy by ste ich tam nechali, pokiaľ by ste ich nezaplatili. A za chvíľu proste by ste tam mali 20 000 faktúr a už by ste ani nevedeli, že čo ste zaplatili, čo ste nezaplatili, čo je otvorené, čo není otvorené, boli by tam zatvorené listy, otvorené. To je proste peklo. Toto, keď si akože fakt zobriete, Zero Inbox je jedna z najlepších metód, ako cítiť sa aj, že ste niečo dosiahli počas dňa, aj naozaj niečo dosiahnuť a zároveň udržovať si organizáciu po vlastnom čase. Čiže ideálne všetky vaše e-maily nasmerovať do Gmailu alebo do nejakého iného toolu a fakt dvakrát denne, dajme tomu sa tam pozrieť, alebo iba raz denne, večer, všetko proste vyčistiť a super pocit. Toto je asi také, čo ste už možno aj skúšali, ale je to brutál efektívne. Ja som dlho s tým bojoval, že som si inštaloval Facebook na mobil. Inštaloval Facebook na mobil, odinštaloval. Potom, jasne, zase ma to chytilo, proste bol som niekde na letisku, tak som zase nainštaloval.
Teraz momentálne mám akože Facebookovú apku, mám Messenger Lite, ale mám takú apku na Android, že App Detox, a mám nastavené, že Facebook môžem použiť 3 minúty za hodinu. Aj čo je relatívne veľa, ale aj tak. A jednoducho potom ju vypne. A napríklad na Pocket, lebo čítam veľa článkov, tak mám nastavené, že hodinu denne môžem maximálne čítať články na mobile. Lebo som to fakt, že robil veľa. A na počítači, na Firefoxe používam také rozlíšenie, že Leechbox, kde mám všetky takéto, že Facebooky, Twittery, Instagramy, hocičo. A mám tam nastavené, že 5 minút za pol hodinu maximálne na týchto stránkach dokopy môžem stráviť. Mám to nastavené od rána od 8 do večera do 6, čiže počas toho, kedy pracujem, mám to nastavené aj cez víkend. A fakt, že keď vám to zrazu zablokuje, vypne počas toho, ako niečo surfujete, tak vás to aj tak prebere. Lebo častokrát na týchto stránkach netrávime čas za to, že chceme, ale za to, že nás to tam drží. A zrazu to je taká facka, keď vám vypne tú apku, alebo vám tam proste vyskočí, že dosi mal túto pol hodinu. A vy si uvedomíte, že ty kokošek, ja som si chcel vyhľadať niečo do projektu a zrazu som na Facebooku a proste hrám tu Candy Crush alebo niečo. Čiže fakt, že toto blokovanie je super. Pomodoro už Kubo spomínal, čiže sa nebudem opakovať, ale čiže je to veľmi dobrá metodológia, hlavne keď akože, hlavne pre tie nudné práce. Čiže keď ste znechutení z niečoho, tak toto je úplne super, že dá si 25 minút na to robiť, potom 5 minút si oddychnete. A nakoniec úplne, že shameless self-promo, čiže my sme z takejto organizácie, že NTE, máme aj web, ale ten je taký neudržiavaný, čiže som sem dal náš Facebook. Môžete si pozrieť, čo robíme, môžete sa... Teraz sa behneme na pivko, čiže môžete kľudne s nami behnúť na pivko, pokecať viacej o tom, že kto sme, čo robíme. A šelme self-promo číslo 2. Mimo toho, že som v NTEčku, že pracujem, tak sem tam píšem aj scenáre pre ťažký týždeň s Janom Gorduličom, sem tam akože dávam vtipy na túto jednu stránku, sem tam robím time management kurzy, ale dal som sem teda túto komickú stránku, nech sa môžeme, dajme tomu aj zasmiať, toto je môj posledný vtip z dnešného dňa. A teda ďakujem za pozornosť, a keď máte otázky, tak sa kľudne pýtajte. Jasné. A ako si myslíte, to, že používame teda Google kalendár, či Notes, to má zlý efekt na našu pamäť, lebo sme ho vynechávame? Hej, budem opakovať, lebo keď som bol hore, či ja som nepočul, že otázka je, že či tieto poznámkovače a kalendáre majú efekt na našu pamäť. A áno, akože je to tak, ale teraz opäť je to tá otázka, že čo je teraz v dnešnej dobe pre nás dôležitejšie, že pamätať si telefónne čísla všetkých našich rodinných príslušníkov a všetky naše eventy a zabíjať tým naše akože pamäťové schopnosti, alebo toto využívať. Akože že v dnešnej dobe sme fakt už že cyborgovia v podstate. Akože nemáme implantáty, ale ten smartfón je akože súčasť nás. Čiže ono je to také trošku desivé, ale opäť, že prečo nevyužívať nejaké tooly, ktoré tu máme. Čiže hej, že sú na to štúdie, že degraduje to pamäť, ale nie je to vôbec také strašidelné, ako by sme si mysleli. Častokrát sa také presne vyťahujú, že nepamätám si ani, že keby teraz stratím telefón a je tam iba nejaká telefónna búdka, že neviem ani zavolať proste svojej mame. No a dobre, že neviem toto, ale zase milióny iných vecí a tie pamäťové schopnosti zase mám rozvinuté, dajme tomu, v tej oblasti, čo sa venujem. Že keď som profesionálny informatik, tak tam nemám problém si vybaviť akože fakty z tejto oblasti. Ale nepamätám si balast z inej oblasti. Čiže degraduje to určite trochu pamäť, ale podľa mňa je to worth the trade. Odporúčam určite, aj Kubo kľudne dá, odporúčam určite Seven Habits od Coveyho. Odporúčam Extreme Ownership, to je od bývalého šéfa Sales Teamu. A odporúčam, čo ešte odporúčam? Minimálne tieto dve určite. Ja by som k tomu pridal podcast Beyond To-Do List. Áno. Na ktorý je mimochodom aj na stránke Mipka odkaz. Hej. A čo sa týka podcastov, tak ja mám ešte rád dva, ktoré sa nevenujú čisto time managementu, ale všelijakým oblastiam života. A je to teda Art of Charm. O, nie, Art of Charm, sa to volá Jordan Harbinger Show, pretože on odišiel od Art of Charm. A potom je taký, že sa volá Art of Manliness, ale nemusia sa toho ani babi bať. Fakt sú tam veľmi zaujímavé témy, že volá sa to že Art of Manliness a Jordan Harbinger Show. Čiže veľa akože vecí, čo som tu spomínal, pochádza práve že z hostí, ktorí sú tam. Lebo tam častokrát chodia autori kníh všelijakých a častokrát aj zaujímavé knihy objavím a zaujímavé metodológie, ktoré potom skúšam. Takže je to. Druhá, Extreme Ownership. Ona vlastne hovorí o tom, že to je tá zodpovednosť. Že jednoducho všetko, čo sa deje,
Všetko, čo sa stalo a kde som bol súčasťou, tak zoberiem za to zodpovednosť, že keď to zlyhalo, tak za to môžem ja. A akože, hej, že on sám hovorí, že netreba to brať do extrémov, ale je to veľmi dobré, akože, že zamýšľať sa takto. Že teraz, keď akože nepodarí sa nejaký projekt, tak nie teraz hľadať, že kto za to môže, ale pozrieť sa na seba, že ako som ja prispel k tomu, že to zlyhalo. A tak sa posúvame vlastne dopredu. Ešte niekto? Nevidím ruky, tak niekto kričte, ale keď nie, tak asi môžeme zabaliť. A ako vravím, že my ešte tu behneme na pivko, kto sa chce pridať, kľudne sa sem zastavte dole a teda ďakujem za pozornosť.